Kde to som? Kde to som? Vítaj v mojej hre. V tejto hre budeš mať na výber medzi dvomi vecami. Ak sa ale nebudeš vedieť rozhodnúť medzi jednou, budeš popravený. No, áno, rozumiem. Dobre, tak ideme na to? Jeden emerald alebo chleba. Rozhodni sa. No, takže emerald alebo chleba, No, asi ten emerald. Za neho si môžem kúpiť 2 chleby. Jeden emerald alebo zombie hlava. Rozhodni sa. No, ten emerald vyzerá lákavo, ale keď budem mať túto tak sa ma budú zombíci báť, takže áno, chcem. Dávaj. Fajn. Jeden celý emerald blok alebo tvoja bývalá učiteľka. No, takže toto je zatiaľ najľahšie. Rozhodne tento emerald. Tak dávaj. Fajn. Jeden celý emerald blok alebo tento krásny psíček. Rozhodni sa. No, ten psíček je veľmi krásny, tak ja si ho teda adaptujem. Berem ho. Fajn. Jeden celý emerald blok alebo tento kabát. Rozhodni sa. No, ten emerald blok je lákavý, ale začína zima, takže radšej skôr ten kabát. Takže kabát, prosím. Takže kabát, dávaj. Dávaj, kabát. Dávaj. Tieto emeraldy alebo tortička. Ja mám radšej slané, takže skôr tú veľkú hromadu emeraldov. Dávaj. Dobre. Veľa emeraldov alebo veľa diamantov. No, to je dosť jednoduché. Emeraldy, veľkú hromadu emeraldov. Takže dávaj, veľkú hromadu emerald blokov. Dávaj, teším sa jak malý. Jej. Dávaj. Naozaj veľa emeraldov alebo kebab. No, kedy som naposledy mal kebab? Už si ani nepamätám. Rozhodne kebab. Dávaj, kebab. Tak a nakoniec odídeš domov s kebabou, veľa emeraldom, zombie hlavou, psom a kabátom. Tak, gratulujem a veľa šťastia. Dovidenia.